Toto mestečko si nemôžete nechať ujsť. Z dolného nádraží Karlových Varov vás tam odveze tento vláčik. Lístok sa kupuje priamo z prievodkyne alebo cez stránku HIDO za 117 korún. Cesta hodinu 15 a vítajte v Mariánskych Lázniach. Odporúčam si tu pozrieť Ferdinandov prameň, čo je len kúsok od stanice. Z neho prejdem peknou cestou ku kolonáde Karoliny a Rudolfa, pri ktorej nájdete aj spievajúcu fontánu, ktorá ale nespievala, no spolu s kolonádou Maxima Gorkého tvorili najkrajšie mesto v Mariánkach. Dovolím si tvrdiť, že táto kolonáda bola krajšia než všetky v Karlových Vároch. Prejdem sa mestom, pozriem ešte lesný prameň a ruský kostol, neodolám ovocnému zákusku cukrárni Dolce Italia a pomaly idem naspäť na vlak. Viete sa tu zastaviť ešte v parku Bohemian, kde sú mini modely známych budov, alebo vyšľapať na rozhľadňu Hamelika. Mapa s bodmi a podrobné info ako vždy v popise videa. Sledujte! Toto mestečko si nemôžete nechať ujsť. Z dolného nádraží Karlových Varov vás tam odveze tento vláčik. Lístok sa kupuje priamo z prievodkyne